No, skús tomu dať. No, tlačíme dozadu. Ale stále mám 8,9 priemerku na rozdiel od teba, ty si mal posledných 10. To bola nejaká chyba. Neviem, jak si to dokázal. A čo je dobrá spotreba, to ale niekto z neveď nespraví, to som prekvapený. To je 8 kvartál. A ono som zistil, keď sa rozbiehaš, tak ti to bere z toho elektriky alebo niečo takého, že sa tam dobije. Má to nejaký elektromobil, vydáš tak to automotorem, vieš, záber na drevo.